Zdravie je skutočný zázrak a stačí, aby nás niekedy bolel chrbát alebo trochu hlava a hneď zistíme, že nie je dôležitejšieho na svete ako túto chorobu potlačiť. Dieťa sa na svet pýta krikom. Dospelí, ak prežívajú úspech, zjaví sa na ich tvárach úsmev. Dúfam, že aj dnes večer budeme mať úsmev, keď sa budeme vracať z Poľska. Prepáčte takú odbočku, ale je to aj pre nás, pre Slovákov, veľmi dôležité. Chcel by som oceniť najmä spôsob spolupráce a koordinácie prác, keď sa prevádzka oddelenia nezastavila a rekonštrukčné práce ste naplánovali tak, aby aj počas nich prichádzali v Čadci na svet nové detičky. Drahí občania Čadce, najmä nové budúce mamičky, hoci tu nie sú, ale predpokladám, že tu sú také, ktoré ešte táto úloha čaká. Želám vám aj sebe, aby Kysuce, tento kedysi ťažko skúšaný kraj, prinášal Slovensku čo najviac zdravých detí. Áno, ako premiér vlády Slovenskej republiky si želám mnoho zdravých detí pre naše Slovensko.